Nazdar kamaráti, dneska som sa vybral na vynikajúcu liečivú rastlinku. Určite ju všetci dobre poznáte, je to baza čierna. Tak prišiel som na kraj hory, kde sa vyskytuje baza čierna. Ako môžete vidieť, už nám krásne zakvitla. Takže mám tu dve tašky, idem si jej nabrať. Baza je vynikajúca liečivá rastlina. Nádherne vonia. Ako som sem vyšiel z hory, tak už som ju cítil, tú peknú bazovú vôňu. No a ja si ju chcem dneska nabrať na vynikajúci bazový sirup a bazovú šumivú limonádu, ktoré sa dajú z bazie robiť. Tieto dva recepty môžete nájsť na našej stránke www.zalesactvo.eu. Sú to výborné recepty, takže určite odporúčam vyskúšať. Pokiaľ sa vám vôňa bazy páči, tak určite budete s bazovým sirupom a limonádou spokojní. No a takisto si chcem trošku bazy nabrať aj na sušenie, pretože keď si ju dáte usušiť, tieto bazové kvety sú vynikajúce do čaju. Neviem, či tu bude niečo teraz na tom videu počuť, lebo fúka tu strašne vetrisko. Tieto bazové kvety sú vynikajúce do čaju, no a používajú sa, keď máte chrípku a ste prechladnutí a potrebujete sa vypotiť, tak si stačí spraviť čaj z týchto bazových kvetov. No a tento čaj je vynikajúci na vypotenie a pomáha proti prechladnutiu a chrípke. Takže odporúčam aj nasušiť. No a na dreve bazy čiernom nám rastie vynikajúca jedlá huba, uchovec bazový, ten určite všetci dobre poznáte, a takisto sa dajú z dreva bazy čiernej vyrobiť píšťalky. To si možno niekedy ukážeme v ďalšom videu. Takže ja sa idem pustiť pomaličky do trhania, pretože chcem toho nazbierať trošku viac na jednu dávku sirupu, alebo možno aj dve. Jednu dávku šumivej limonády a niečo na sušenie. Takže idem na to. Mám jej tu požehnanie.